A nie? Dobre, potrebujeme dosť. Ale oleja vlastne. Držte, ja idem fotiť. Počkaj. Počkaj, pripravíme sa. Ukáže, ja chcem tiež. Ty ne. Ty si kamerámal. No dobre. Počkaj, asi poďme ešte ďalej od dverí, aby to mali... Ne, budú mať více, keď. 3, 4... Milo, verím ti. 3, 4... Kristov okres! Je mňa! Prečo? Dobre, môžu pustiť. Aby si pozdravil, ale buď je proste.